nezanechalo. Po víťazstve v Sietli zvládli aj domáci duel proti Pittsburghu, ktorí prevalcovali 6-1. Kapitán olejárov Connor McDavid strelil gól, pripísal si aj jednu asistenciu a bodoval už v 11. zápase po sebe. Leon Draisaitl zaznamenal zasa 3 nahrávky a Edmonton vyhral 4. duel v rade. Ľubomír Uhlík, televízia Joj. A teraz vám ukážeme aktuálne najžiadanejšiu juhokórejskú celebritu. Pandia slečna Fu Bao sa síce narodila v Južnej Kórei, ale v apríli sa vracia do Číny, ktorej patria všetky pandy na svete. Posledné týždne pred odchodom Fu Bao zaznamenala zoologická záhrada enormný nárast návštevnosti. Mnohí ľudia hneď po otvorení parku rovno šprintujú k pandiemu výbehu. Návštevníci kvôli 5-minútovému pohľadu na čierno-bielu celebritu čakajú v rade aj 3 hodiny. Fanklub Fu Bao už aj vďaka množstvu peňažných darov objednal v meste rozlúčkové billboardy. Panda prežila v juhokórejskom Yongine necelé 4 roky. Za ten čas sa stala čestným občanom mesta a najfotografovanejším zvieraťom v krajine. Na spravodajskej Joj24 spúšťame reláciu Kreslo pre kandidáta. Lenka Ježová postupne predstaví všetkých prezidentských kandidátov a dnes si ako prvý do kresla sadne Štefan Harabin. Sledujte naživo Joj24 o 14:00, z novín o 12:00. Je to pre dnešok všetko. Dovidenia.